Nazdar děcka, chcete vyhrát subscribe u Resta na Twitchi? Klikněte na video v popisku. A nyní si užijte video. Tady něco robí? Ty kokot! Proč mi volí ber afkuje? Proč afkuje? Tak ty musíš mať teraz pekné nervy. Táto hra absolútna pičovina. Celý, ale pochápeš to? Ja celý čas bol v piči, ja som to videl. Nepomôž mi ho, jelím tie štetka. Chalani, soráčku, dám sa do chatu. Soráč, do piči, dám sa do chatu. Čo ti jebe, počkaj. Jo, to normálne jeblo? Počkaj, my sme ho zajebali, ale koko. Hádaj, komu skončil sub? Neviem, nepoznám ťa. Skús dať resub, či si osviežím pamäť. Čo? Čo? Chceš ísť späť? Ona ide! Ona ide! Hello, motherfucker! Mafia. Ježiš, to piči, máte tam bipo. Koko. Bipo tam je? To nie je. To nie! Už ho má, hento. Hento, či ma jebo. Ty dilino sprosti, pušovať z bipo. Čo je to? Chcel som povedať joke ako kod, ale... Vy by ste mysleli, že to myslím vážne a... Chytli by sa, povedali by ste, že som pepega skurvená. Takže nebudem ani vyprávať to, čo som musel vyprávať. Řekni? Nie. Vy by ste si robili potom piču, že bože Rest, ty si taký kokot a pritom to by to bol joke, ale by ste mi neverili, že to bol joke. Hovorím, že kokot, že by som povedal, vieš, by som zareagoval, že kotičak, čo ti jebe, však mesiac zapadá každý deň. Víš, preto mi to dopadne do piče. Ale sám som zarozumiel zás. Aj keď som to nepovedal vlastne, vieš, lebo to už neplatilo. Vyhrali sme čest. Easy win. To je debilko. Retardovaný. Počúvaj, hentomu Fobosovi by som napísal na profil, že je to retardovaný kohod a dúfam, že mu vykápe všetko živé doma. Od kvetov až do piče po rybičky v akvárku. Retardovaný koko. Len nech sa neukážu, prosím. Ja už si sa nemyslíš, že vypáčim alebo niečo, ty koko. Kto si to myslel? Kurva. Oni si normálne, oni nerozmýšľajú ani kokot. Ja by som chcel vidieť, keď na turnaji, keď bude turnaji, ja si vieš čo... Ty kokot! GOLD! Kokot, fakt ti padol GOLD. Shift a roztáhni. Ty kokot. Shift a roztáhni. Teraz vidíš toto, čo vidím ja? Teraz by si mal vidieť... Piču. Ja ti to ukážem. Shift a roztiahni, jo. Dobre. Dík za radu. Dík za radu, ty jeblý kokot. Shift a roztáhni. Jedno HP klač. Jak z tohto klačneme, chlapci, tak sa povrest... Niečo. Niečo na pol.
Takže šulance s makom, pyrohy, šišky, rezance s makom, perky, kokot. A tak skoč, to je piča retardovaná. Počúvaj, za toto je piči. No my sa budem dívať do tváre. Že toto chcela spraviť normálne. To ti hovorím, už iba za toto, čo chcela spraviť, aby som padol dole a mal nervy, ide do píče. To vám hovorím, tu som dokonca. Kľudne si pre kávu, či to bude absolútna nuda, ale táto ide do píče. A Adam, čo si spravil na večer, ukáž? Ty kod mňam. To čo je ty kod, ten chlebík zapečený so sírom, šunkou a niečím? Boha. Mňam. Mňam. Ja mám rád strašne jedlo, ja som kokot. Čer, počkajte, vieš, čo som spravil? Bez ojebu, dobre, teraz na vážno vám to idem povedať. Bol som tu, myslím, že keď bol day off, v sobotu, tak som tu sedel za kompom a svietili iba monitory, bol som tu úplne po tme. A nejaké skurvené chrobáky my tu behali, proste nejaká píčovina nejakých hnusných chrobák, ktorý mal aj krídla. Tak vždy, keď som nejakého uvidel, tak som viete, čo spravil, dal som iba na neho štupel a posunul som ho proste a nechal som ho pod štuplom. Proste nech tam zdochne, že nebudem ho proste vyhadzovať, dám ho pod štupel a jebem na to. A doteraz, že mám tu 4 štuple a prisám vám, že pod každým jedným je ten chrobák. A už sú vyschnuté. 2 dní sú tam a okolo, možno ešte žijú, nechcem to nadvihnúť ani. Fakt, tu ich mám. Ukáž, to vám nemôžem ukázať, ty kokot. Tebe jebe, že to je týranie zvierat, tebe jebe na hlavu. Uschnuté chrobáky pod šuplom, tebe jebe. Zabudni. Maximálne to na Twitter odfotím. Dám fotku, jak sú štuple, a potom dám štuple na bok a budú tam tie chrobáky. Takže vyprávaš, nie ani kokot. Premyslím si to. A teraz sa kúvam, že čo to robia štuple a normálne by to ukrylo v pamäti, že kokoček, ja som tam pochytal chrobáky. Čo, ak tam nebudú? Jasne, že tam budú. Ak tam nebudú, giftnem 5000 sabov. Je byť jasné, že sú tam 100%. Teda dúfam, že neboli také silné, že by neprevratil ten štupel. Počkaj. Dúfam, že nie. Oh, pod prvým není. Ani pod druhým. Počkaj! Je! Tak oni ušli, prísám ti! Jebe ti na hlavu! Pečka, sám to vôbec. Na to zabudni. Počúvaj, oni normálne ušli spod toho. Tak jebe ti! To nebudem ani sekundu v tej izbe. Vieš, aké boli nepremnite chrobáky? Ty kokot. Počúvaj, normálne odpredím, že tu mám tie štuplečet. Ja vám to normálne odfotím, že tu mám tie skurvené štuple a že tam je... Dobre, odfotím vám 3, lebo ten štvrtý je... Dobre, štvrtý, mám to odfotené. Ten štvrtý je mimo trošku. Ježiš, to je on, ten kokot. Nejde mi kývnuť na tým 5K savou, jebe vám na hlavu. Kde by som vám to zobral peniaze? 5 ich môžem kývnuť. Maximálne 5. Dobre, môj to líbol, super. Hráme traja. Prečo ja musím hrať s pepekami jeblými? Nie, gifnem 5 čet. 5 som vám dlžný. A dorovnám gifnuté. Maximálne. Maximálne to viem spraviť. Počuj, ja som bol o tom presvedčený, že si pod tým, čet. Chápe, nie? To nebolo iba, ja som ich znamená pochytal. Že som vás skemol. Počúvať, jak je to možné, že ušli tie chrobáky spod štuplu?
Kem, chat. Akože ráno som vyhral nad čavom 10 eur, že jak vyhrám TFT. Vyhral som 4 a nikto mi neposlal, takže to vysieskem mňa. Lager vyjebaný.